Dobrý deň, milí diváci, som rada, že aj dnes ste si našli čas na našu pravidelnú reláciu pri šálke kávy, takisto som rada, že čas si našiel aj môj dnešný host, tento mladý sympatický šuhaj, Daniel Ondra, predseda Územnej rady Mládeže Slovenského Červeného kríža Košice okolie. Ahoj Daniel, vitaj. Ahoj. Daniel, no tak ja musím začať takým nejakým vyjadrením svojho osobného názoru. Dúfam, že nikoho neurazím, ale nedá mi povedať, že môj názor na súčasnú slovenskú mládež nie je príliš lichotivý alebo optimistický alebo pozitívny. Ja osobne si myslím, že sa dnes nenosí pomoc alebo vykonávanie nejakých dobrých skutkov, pomoc ľuďom, že dnes sa skôr nosí možno taká nejaká drzosť, arogancia, frajerina. Mladí ľudia trávia veľa času za počítačom, pri počítačových hrách alebo pri Facebooku alebo v nejakej party, chodia poza školu, trošku zanedbávajú svoje povinnosti. Veľmi vám krivdím. No, myslím si, že sa ako názorov v tomto zhodujeme ako tým, že teda pracujem s mladými ľuďmi a som v dennodennom kontakte s mladými ľuďmi. Čo sa týka našich dobrovoľníkov a členov, tak ako áno, vidíme to, aj keď my chodíme na školy, tak nie o toto až taký záujem, ako by sme teda očakávali, aké by sme boli radi. Avšak, ako si spomínala, Facebook, internet a tieto masové komunikačné prostriedky, tak ako my ideme cestou, že teda chceme sa čo najbližšie približiť mladým a preto takisto komunikujeme s ľuďmi ako cez internet, tak cez Facebook mailami, proste ako to len ide a snažíme sa byť čo najviac v povedomí ľudí. A nemáš niekedy z toho taký zlý pocit, že vás možno, že rovesníci považujú za čudných doslova? To nemyslím akože za čudných, len skôr nejavia nejakú veľkú ochotu o to, možno respektíve nevedia alebo nedokážu si predstaviť, že čo by to všetko mohlo obnášať, ako predsa len Červený kríž je tu organizácia, ktorá je tu 150 rokov, má tu nejaké meno a je to ako dosť vážna, dosť seriózna organizácia. Možno toho sa trošku boja, že teda nepoznajú, že teda čo všetko to obnáša a že teda ako ono je to, my ako Mládež Slovenského Červeného kríža ako máme viac zábavy a je to vcelku ako ponímané takouto formou, že teda sme mladí, robíme s mladými ľuďmi, to znamená, že chceme sa im priblížiť a robíme to formou zábavy a takých tých nenútených spôsobmi. A hlavne nemrháte voľným časom. Aj tak to by sa to dalo povedať, že ho využívate skutočne skvele. Pokiaľ ide o mňa, tak skutočne klobúk dole. Veľmi si vážim a veľmi sympatizujem s takýmito aktivitami a s takýmito mladými ľuďmi, ktorí sa zaoberajú takýmito vecami, ale veľmi by ma zaujímalo, ako ty si sa dostal do Červeného kríža, kedy vznikla tá myšlienka, alebo kto ťa oslovil, alebo kto ťa k tomu priviedol. No, tak to je veľmi dlhý príbeh, ale tak veľmi skrátene. Ja som sa k Červenému krížu dostal asi cez školu, že sa naša škola robila nejaká akcia, myslím, že to bola nejaká zbierka. To už bolo dávnejšie a proste nejak ma to zaujalo, oslovilo, že ako znie to fajn, tak by som to vyskúšal. Tak som sa vlastne preregistroval ako člen miestneho spolku na škole. A potom nejak som zistil, že teda existuje tu Mládež Slovenského Červeného kríža, tak som zašiel teda na príslušný územný spolok a požiadal som mu pre preloženie do mládeže a tak nejak som sa k tomuto postupne dostal. A koľko vás asi je tak zhruba na Slovensku takýchto dobrovoľníkov, mládežníkov? Na Slovensku dobrovoľníkov je to... Takto máme relatívne veľa členov, je to rádovo v niekoľkých tisícoch, čo sa týka všetkých tých registrovaných členov, ktorých máme v databáze. Takže nie je to až také zlé. Nie je to až také zlé, ale keď si to porovnáme, že Slovensko má nejakých skoro 5 miliónov obyvateľov, tak to nie je ako buhvica extra. Tak možno, že časom. Možno, že časom. Aké aktivity vlastne vyvíja Červený kríž? Ja viem, že je toho veľmi veľa, ale možno také tie najmasovejšie alebo najznámejšie, najvýznamnejšie. Najvýznamnejšie. Dobre, tak by som sa, keď bavíme sa o mládeži, ja som z mládeže, tak necháme aktivity ostatných zložiek na bok a budeme rozprávať hlavne o mládeži. No, Mládež Slovenského Červeného kríža, keďže sme Červený kríž, tak sa zameriavame najväčšou a najznámejšou, možno ako v ľuďoch Červený kríž automaticky veľkou prvú pomoc a kvázi záchranárov. Tak ako toto je jeden z najkomplexnejších projektov, ktorý robím, vlastne to projekt prvej pomoci, v rámci ktorého si vlastne my internými školeniami vychovávame vlastných trénerov prvej pomoci. To sú mladí ľudia vo veku podobno mne, ktorí vlastne môžu, ktorí keď prejdú tým systémom vzdelávania, tak môžu chodiť na školy, môžu učiť prvú pomoc na školách, môžu pripravovať povedzme rovesníkov na súťaže pre pomoci, ktoré tiež organizujeme. Môžu robiť rôzne praktické ukážky pre pomoci, ako to robíme tu na bežne v Auparku, sme boli, alebo v iných obchodných centrách na hlavnej ulici. To znamená, že môžu takto vyučovať prvú pomoc, môžu to ľuďom ukazovať. Potom ďalší projekt, ktorý tu je, tak je to projekt v rámci ktorého spolupracujeme s materskými školami. Projekt sa volá Evička deti. V rámci toho projektu znova vyškolení ľudia
chodia do materských škôl a s tými deťmi takou hravou formou básničiek, riekaniek, omaľovaniek a rôznych iných metodických materiál vlastne tie deti učia ako už zdravý životný štýl, nejaké základy hygieny, základy bezpečnosti na cestách, hej, základy proste takých vecí, že keď je vonku zima, tak sa treba poriadne obliekať, lebo ochorie. A samozrejme je v tom zakomponovaná aj tá nejaká prvá pomoc, sú také tie drobné zranenia, keď povedzme rozbité koleno alebo nejaké porezania, tak aby tie deti boli na to pripravené, že ich niečo také v živote čaká, teda aby vedeli, že teda keď spadnem na to koleno, tak mám si to tak ošetriť. Ja som sa kdesi dočítala, neviem, čo to je úplne pravda, či je táto štatistika správna, ale že na Slovensku sú možno, že 3% ľudí, ktorí dokážu skutočne, reálne poskytnúť správne prvú pomoc. Ostatní si iba myslia, že to vedia. Táto štatistika je veľmi správna. Uh-huh. Áno, tak ako môžem povedať, že teda tých 70 až 80% Slovákov si myslí, že tú prvú pomoc vie. Podľa toho, lebo my štandardne robíme, keď robíme nejakú veľkú akciu alebo veľkú kampaň, tak v rámci toho musí byť nejaká štatistika, aby sme mali spätnú odozvu od ľudí. No a vyšlo nám ako pravidelne na vychádza, že ľudia si myslia, 70-80% ľudí nám teda svete tvrdí, že ono to vie. A potom, keď pokračujeme ďalej v tom dotazníčku, tak ako prídeme na takých tých 30-40%, ktorí nám teda správne poodpovedajú na otázky. A to znamená, 1/3 Slovenska to vie tak teoreticky, akože že keby, že možno, tak by som vedel. No a potom, keď im povieme, že teda, tak nám to ukážte, alebo či už niekedy poskytli, tak tu ostávajú tie 3% až 5% ako v závislosti od toho, že aká štúdia, ale je to veľmi podobné a veľmi malé číslo. To znamená, že naozaj tak veľmi malé množstvo ľudí poskytuje tú prvú pomoc. Tak nás rýchlo zauč, alebo aspoň mňa teda rýchlo zauč. Predstavme si situáciu, teraz tu odpadnem. Čo urobíš? No tak všeobecne si teda zapamätať, že teda prvá pomoc je pomoc tomu človeku, hej, že mu chcem pomôcť a keď mu pomáham, tak to robím tak, aby bolo lepšie. To znamená, že nepristupujem k nemu nejako agresívne, nekompetentne, nič podobne. Keď uvidím, že niekto povedzme skolaboval, môže to mať niekoľko následkov. Ak je to iba také klasické zamdletie, tak ten človek tým ako si láhne, tak do krvi sa mu mozog a po chvíľke sa preberie. Samozrejme, ak vidím, že človek leží na zemi, neviem, bez toho, aby som k nemu nejako pristúpil, to znamená, pristúpim k tomu človeku, oslovím ho najprv, hej. To je dôležité pre toho človeka osloviť, pretože neviem, či nespí, proste môže byť pod vplyvom rôznych látok, ktoré zapríčinili tento status, že leží na zemi. Najprv ho oslovím, snažím sa zistiť, či nejako reaguje. Ak ten človek nezareaguje na oslovenie, môžem pristúpiť bližšie, skúsiť ho nejak zatriasť. Dostatočne jasne, aby sa ten človek neprebral, ale zase to nemusí byť také kmasanie ramena, že mu zlomím kľúčnú kosť. Hej, alebo ak je len mierne v alkoholickom opojení, tak môže sa stať, aj sa stane, aj sa to stáva bežne, že tí ľudia sa vrhnú na toho človeka, hej, začnú ho štípať. Štípať, tomu sa to naozaj nepáči, privalím jednu, ale ležia tam rovno dvaja vedľa seba. To znamená, že treba vždy myslieť na vlastnú bezpečnosť, opatrne pristupovať. Ak ten človek nezareaguje ani nejaké zatrasenie, už tam je možné vidieť nejaký problém. To znamená, že niečo tam nie je v poriadku s vedovým. V tomto momente je vhodné skontrolovať, či ten človek dýcha alebo nemá niečo s dýchacími cestami. Absolútne jednoduchý úkon, ktorý je bezpečný a efektívny, jednoduché zaklonenie hlavy, ktoré spriechodní dýchacie cesty. A tým pádom ten človek, ak bol v bezvedomí, mal ochabnuté svalstvo, tak sa rozdýcha. Aj potom to by sa štandardne človek bezvedomí mal rozdýchať. Ak sa nerozdýcha, zistím to tak, že teda položím si jednu ruku na približne tu na úroveň, ako je bránica, aby som teda cítil, či sa tie dýchacie svalstvo nejako hýbe. Svoje ucho položím nad jeho nos a ústa, aby som počul, zároveň sa pozerám na hrudník. To znamená, že zaklonená hlava, pozerám sa, kontrolujem to nejakých 5 až 10 sekúnd, to je taký ten čas, za ktorý by sa to malo stihnúť. A ak sa ten človek nenadýchne, je to problém, v tom momente okamžite treba volať zdravotnú záchrannú službu, telefón číslo 155, a nahlásiť teda čo najpresnejšie, kde sa nachádzam, čo sa stalo, komu sa stalo. Treba vždy jasne vysloviť, o čo ide a prípadne čakať na otázky. Po skončení tohto telefonátu treba začať s okamžitou masážou srdca, ak človek teda nedýcha, je v bezvedomí. Robí sa to tak, že teda vykonáva sa 30 stlačení a následne 2 vdychy priamo na stred hrudnej kosti, cca 100 stlačení za minútu.
do jednej tretiny výšky hrudníka. Ako toto je moc, je, toto je fakt moc teoretické, čo teraz hovorím. Najlepšie to sa ľudia dozvedia, keď prídu na naše kurzy a tam, si, tam, im to, tam im to naši lektori ukážu, vyskúšajú si to na figurínach, ktoré máme. Máme figuríny z elektronickým monitorovaním, to znamená, že, mu, že im tam pekne počítač vykreslí, že či dýchali dobre, či mali správne ruky. Všetko toto sa na našich kurzoch dá naučiť. No každopádne niečo z teba bude, že by lekár? Tak uvidím. Ale ako bol by som rád, teda, ak by som sa dostal na medicínu, uvidím, ešte mám nejakých tých pár mesiacov na to, aby sa mi toto podarilo. Áno, ale chcel by si byť lekárom. Chcel by som určite. Vnímaš to ako poslanie? No, viac menej. Predstavme si, že nás teraz sledujú mladí ľudia, ktorí by sa tiež chceli angažovať v takýchto aktivitách, chceli by sa stať súčasťou mládeže Slovenského Červeného kríža, ale povedzme nemajú dostatok sebavedomia, alebo teda vedia, hej, že nemajú potrebné vedomosti, skúsenosti, nevedia možno, že podávať prvú pomoc, môžu aj tak byť súčasťou, môžu sa stať súčasťou mládeže Slovenského kríža, na koho sa majú obrátiť, čo na nich čaká. Každý, kto teda by nejako chcel sa zapojiť, ako ho nejako oslovať tieto aktivity, môže sa k nám kľudne pripojiť, aj keď povedzme nemá vedomosti ohľadne prvej pomoci, my ho to naučíme. Čo sa týka členstva, kedykoľvek, či už na webovej adrese mládeže, to znamená youth.redcross.sk, alebo takisto sme aj na Facebooku, keď máme tam fanpage s názvom Mládež Slovenského Červeného kríža, tam ak nás kontaktujete, tak tak my sa vám potom ozveme alebo prísť na príslušný územný spolok. Vyvíjate rôzne aktivity, organizujete rôzne projekty. Spomeňme niečo z poslednej doby, sviečkový pochod na boj proti HIV alebo teda AIDS, študentská kvapka krvi. Neviem, či sa niečo podobné chystá aj v najbližšej dobe, respektíve čo sa chystá, aké takéto projekty alebo aktivity. Sme dynamickí, takže rozbiehame aj nové projekty, ako nechcem prezradzať, čo to bude, lebo momentálne je to všetko v štádiu prípravy. Ale čo sa týka už fungujúcich projektov, tak 20. januára začína kampaň, ktorá sa volá Hodina o Červenom kríži, ktorý cieľ vlastne je znova informovať ľudí o tom, čo robí Červený kríž, ako vznikol, prečo tu je, čo jeho cieľom. Takisto je to aj veľmi dobrá kampaň ako pre motiváciu dobrovoľníkov, ktorí by sa chceli pridať. My to robíme v úzkej spolupráci so školami, kde teda prídeme priamo do školy na nejakú hodinu, či už je to dejepis, biológia, občianska náuka, telesná výchova, čokoľvek, lebo akože táto prednáška alebo tieto prednášky sú prepojiteľné s mnohými predmetami a odprezentujeme to a prípadne, ak sa nájdú mladí ľudia, čo sa našlo zatiaľ vždy, že sa chcú pripojiť, tak sa pripoja k nám. Ďakujem, že si si našiel čas, že si prijal moje pozvanie do relácie pri Šálke kávy. Želám ti všetko dobré, veľa úspechov, aby si to niekam dotiahol a nielen aby si to ty niekam dotiahol, ale aby si stiahol ďalších rovesníkov do Mládeže Červeného kríža, aby ste spoločne pomáhali. Držím palce. Ďakujem pekne. Milí priatelia, z dnešnej relácie pri Šálke kávy je to všetko, náš čas vypršal, ale už teraz sa na vás teším opäť na budúce. Dovidenia, majte sa krásne, hoj.